Dámy a páni, vítajte na novej epizóde Dubajské reality a gossip a sme späť. Dnes vám predstavujem znova moju kolegynku krásnu Natáliu. A ja tu sedím s mojou šarmantnou, krásnou, šikovnou, talentovanou kolegynkou Monikou. A tešíme sa, že sme po lete späť a môžeme vám prinášať teda nové diely podcastov. Tak, dnes sa pozrieme na otázku, ktorú mi kladie asi každý klient. Ako si správne vybrať ten správny projekt v Dubaji? Pretože možností je naozaj veľa a našich investorov to môže stať nielen čas, ale aj peniaze. Takže ak môžeme ísť k prvému bodu, ktorý by som ja načrtla, je na čo si dať pozor, by som povedala určite na developera, pretože máme tu v Dubaji aktuálne veľmi veľa developerov cez stovky a naozaj nie všetko je zlato, čo sa bliští a takisto je rozdiel, či si beriete butikového developera alebo nejakého komerčného developera, o tom môžeme rozprávať, mám tu hodiny, pretože tí butikoví, ktorí aktuálne sa na nich zameriame, vidíme, že majú lepšie čísla, dosahujú lepšie výsledky, či už v prenájmoch alebo v predaji neskôr, že narastajú na hodnote a tí, ktorí sú komerčnejší, stavajú hlavne kvantitovo a myslím, že nie je tam taký dôraz na tú kvalitu, je tam dôraz na to, aby to rýchlo dokončili, aj tak meškajú, majú obrovské stavby, majú ich veľa a nevidíme tam ten nárast tých cien, pretože zrazu nám sa zobudíme za 2 roky a máme ponuku 200-300 rovnakých bytov v tej istej budove. Takže nevidím tam úplne ten najväčší potenciál. Ja určite s tebou súhlasím, ale k tomu, aby sa teda ten investor dostal k tomu, akého dobrého developera vybrať, tak určite potrebuje dobrého maklera, ktorý sa v tom trhu vie orientovať. A tým, že my v Dubaji žijeme, my to opakujeme dosť často, tým, že v Dubaji žijeme, tak jednoducho ten trh ovládame a ako si už aj povedala, tak tých developerov vieme posúdiť, ktorý je na tú investíciu a ten výnos čo najlepší a práve naopak, ktorý práve stavia masovo a ktorého kvalita nie je až tak dobrá. A takisto teraz si môžeme všimnúť, že keď som bola teraz leto na Slovensku, bolo tam strašne veľa nových maklérov. Keď si swipujete na Instagrame, tak tam vyhadzuje stále niekto vám ponúka Dubaj, tam vyskočí Dubaj a treba sa na to pozrieť do hĺbky, že títo ľudia reálne nemajú žiadnu skúsenosť na tomto trhu. Títo ľudia sú tu možno pár mesiacov, ako sme už spomínali, budeme to stále omýlať dokola. Nevedia, v živote nič neprenajali, nikdy nemali sami prenajatý apartmán, nikdy tu sami ani nebývali, boli maximálne v hoteli. To nie je ako my dve, že mali sme tú skúsenosť aj sami na sebe, že ako si prenajať ten apartmán, aký je ten proces. Aj úplne s katastrofálnymi developermi sme mali skúsenosť, že som bývala napríklad, nebudem menovať ktorého developera v ktorej budove, ale tá kvalita bola proste hrozná a preto viem, že by som nikdy môjmu klientovi nepredala tohto developera, pretože to bolo hrozné. A ty si mala teda skúsenosť možno aj s 3-4 miestami, kde si bývala, takže to vieš veľmi dobre porovnať. Presne tak. Ja tiež za posledné roky sme si veľa preskákali, ale ja som mala vždycky tú skúsenosť dobrú. No a teraz tým, že bývame už vo svojom, tak je to jednoduchšie. Ale ide aj o to hlavne, že my sme obidve predali apartmán, ale aj ho prenajali hneď. Čiže mali sme skúsenosť aj s krátkodobými prenajmami, s dlhodobými prenajmami, takže myslím si, že vieme najlepšie poradiť tým klientom a samozrejme áno, prebratie apartmánov. Ty si mala najväčšiu, podľa mňa, skúsenosť minulý rok, keď si robila skoro 20 prevzatí apartmánov, handover takzvaný a na tom sa najlepšie človek naučí. Lenže dnešní makléri sú nedočkaví. Prídu sem, chcú si zarobiť veľké peniaze, odporúčajú to, čo im firma povie, že áno, predávať toto, možno predávať niečo, na čo majú najväčšiu províziu, ale ich nezaujíma, čo ten klient bude mať za 2-3 roky. Oni ani nevedia, čo bude. Oni vidia tiež, ako tí klienti, že krásnu brožúrku a presne tak. To je celé. My tie apartmány aj prenajímame, máme spoločnosť na prenájom apartmánov a teda klientom ponúkame celý ten servis, tak by sme si šili búdu sami na seba. Ja to vždy tak hovorím, že koniec koncov by sme si robili sami sebe zle, a keby predávame niečo nekvalitné, niečo, čo nie je dobre, o čom nie sme sami presvedčení. Pretože my chceme, aby tá výťažnosť bola vysoká, aby tie apartmány boli vybukované, takže chceme samozrejme predať len to najlepšie. Presne tak. No a teraz ďalej boli veľa maklerov, ktorí nehovoria po anglicky a nemajú ani tú licenciu. A opakujeme to. Skontrolujte si, že či naozaj tí makleri majú RERA license. Pretože prišlo sem veľa takých, čo robia možno maklerov u nich v krajine, ale potom prídu sem a myslia si, že teraz vedia všetko. Ale takisto oni vám nepredávajú to, čo je správne pre vás, ale predávajú vám to, čo je dobre pre nich a na čom si najviac zarobia. A potom tu na Instagrame robia rôzne antikampane, zase to hovoríme o ďalšej kategórii ľudí,
ktorí nevedia ani ako sa vysloviť správne developerské meno a aké sú lokality, nevedia, čo predávajú, že kde sa to nachádza naozaj. Predávajú len nejakú ideu, niečo, čo si oni vymysleli a čo chcú natlačiť tým ľuďom, pretože tam majú konexie od tých developerov. Preto ich predávajú. Takže takisto si treba dať na to pozor. A títo ľudia majú iných agentov tu v Dubaji, ktorí im to všetko sprostredkovávajú. Čiže tie osoby vám možno zmiznú za 2-3 roky a vy nebudete mať nikoho, na koho sa obrátiť. A potom nám vždy chodia za nami títo ľudia a klienti, ktorým samozrejme veľmi radi pomôžeme. Ale preto hovoríme, už to môžete mať s nami celú tú službu a my nemusíme nič si dokazovať, za nás hovoria čísla. Presne tak. A týmto sa naozaj pekne dostávame k tomu, že z tohto všetko, čo sme povedali, aj o čom si teraz rozprával, o tých antikampaniách a podobne, tak sa dostávame podľa mňa úplne k tomu, že ten trh je tu taký naozaj ťažký a je to dosť tak kompetitívne, ale presne, za nás hovoria čísla a za nás hovoria skúsenosti, takže je to tak, ako to je. Aj sme hovorili akorát s mojim bratom, že na čo aj taký jedna osoba teraz, čiže robila antikampaň proti nám a pritom nemal vôbec adekvátne dáta a čísla, len proste potreboval svojich klientov navigovať na časť alebo kde on rád predáva. A to bol totálny nonsens, pretože my vidíme reálne, ako tam performujú títo developeri, ktorí sú butikoví, ktorí naozaj majú veľké výsledky za sebou, vždycky boli na čas, boli dobrou kvalitou postavaní a samozrejme aj my tam sami investovali viacere, takže vidíme tam naozaj potenciál, na čo by som si kúpila niečo, čo nebude neskôr dobre performovať v číslach a prenajmoch alebo na odpredaj. No a hovorí mi brat, že nechápem ich, oni už sú milionári a musia riešiť takéto somariny s prepáčením, že každý si robte svoju prácu presne poriadne, zamerajte sa na seba a výsledky k vám prídu. A najväčší úspech je spokojný klient. Presne tak. O tých antikampaniách a rôznych videách, čo vyskakujú na mňa na Instagrame, by sme mohli hovoriť do zajtra. A tiež, čo sme prednedávnom rozoberali, takého maklera, ktorý veľmi škaredo sa podľa mňa vyjadruje o maklerkách. Nás osobne sa to samozrejme nedotklo žiadnym spôsobom, ale príde mi to veľmi také neúctivé, veľmi až dehonestujúce, aby niekto takýmto spôsobom si robil reklamu, aby sa snažil takýmto spôsobom zviditeľniť, alebo ja neviem, aký je tam cieľ, ale toto pre mňa profesionálne absolútne nie je a keď už chce robiť niekto obchod, tak nech ho robí profesionálne a nech si stojí za tým, čo predáva a v prvom rade nech sa naučí všetky veci ohľadom trhu v Dubaji. Dobre, takže môžeme prejsť k ďalšiemu bodu. Aktuálne longevity koncept. Včera si sa zúčastnila veľmi krásnej akcie. A teraz toto je taký nový trend v Dubaji, že čo si všímam, veľa developerov sa snaží teraz robiť veľké spa časti v budovách, obrovské plochy, kde budú obrovské bazény, retreat centra. Tak ak nám môžeš tomu povedať viac, určite to bude zaujímať aj našich poslucháčov. No v prvom rade mali sme ísť na tú akciu spolu, lenže taká zákulisná informácia, Monike sa zrútil telefón, takže nemala WhatsApp, nemala nič, ale tak vyriešili sme to k spokojnosti. Áno, takže dostali sme pozvánku na spúšťačku nového projektu od veľmi dobrého developera, ktorý je butikový. A prišiel s jedným projektom v Beachfronte a teraz prichádza s ďalším projektom v Mejdane. To je lokalita, ktorá sa nachádza tak približne 5 až 10 minút od downtownu. Tam som bývala u toho zlého developera, čiže lokalita je veľmi dobrá a práve si treba vybrať developera, ktorý bude mať tú stavbu kvalitnú. A som presvedčená o tom, že tento developer to dokáže splniť. Čo sa týka longevity, pre mňa je to úplne fascinujúca téma a milujem všetko, čo sa týka zdravého životného štýlu. Áno, zdravý životný štýl a aby sme proste vedeli naozaj ten život žiť kvalitne, čo najzdravšie a čo najdlhšie samozrejme, aby sme boli zdraví. Takže
O tomto teraz sa točí takmer celý svet a všetci chceme samozrejme týmto štýlom fungovať. Takže tento developer prichádza ako prvý s rezidenčnou budovou v Dubaji, práve zameranou na longevity, kde bude red light terapii, kryokomora, proste sauny a všetky tieto zdravotnícke pomôcky alebo také zariadenia, ktoré nám k tomu vedia pomôcť. Zdarma rátam. Áno. Budú to vlastne mať rezidenti v cene. Projekt už v podstate začal výstavbu, už majú escrow účet otvorený, takže všetci, ktorí vidia potenciál rovnako ako my v tomto projekte a chcú tam investovať, tak určite to stojí za zváženie. Ceny sú od približne 370 000 eur s tým, že už o 2 roky je projekt dokončený. Ako som povedala, ten projekt bude dokončený o 2 roky a tam sa dostávame vlastne k tomu rozdielu, kedy je investor ochotný čakať, čiže kupuje off-plan projekt z papiera, a keď nie je ochotný čakať a chce zainvestovať čo najrýchlejšie svoje peniaze, tak vtedy samozrejme musíme vyberať hotovú nehnuteľnosť. A o tom nám môžeš povedať, Monity. Čo je pre teba taký hlavný rozdiel medzi off-plan a secondary a čo by si možno investorom poradila? Tak pre mňa hlavný rozdiel je ten, že keď kupujete off-plan projekt, to je projekt vo výstavbe od developera, čaká sa tam teda na to 2 až 4 roky, ale kupujú za lacnejšiu cenu. Je to vlastne predspúšťačka, ako keby taká tá štartovacia cena. Počas tých rokov, teraz čo pozrieme, 10% každý rok tu narastá hodnota nehnuteľnosti, hodnota apartmánu alebo vily, domu. A teda pri tom dostávaní je to okolo 30% zisk. Môže byť aj 50%, môže byť aj 80%, ale úprimne už tieto časy sú za nami, myslím. A teraz čisto reálne sa na to teda pozerá takou triezvou hlavou, že tých 30% hodnotenie pri dostávaní je také reálne. A tým ničím nepokazíme, ak povieme, ale keď to bude viac, je to len milé prekvapenie. Ak ale človek kupuje hotovú nehnuteľnosť, tam je to už, tá cena tam je vyššia, prémiová, čiže nekupuje za tú výhodnejšiu cenu, ale má to už hneď a môže to hneď prenajímať alebo tam bývať. A ešte pri tej, trošku si do toho skočili, tej hotovej nehnuteľnosti. Keď v podstate kupuje za určitú sumu, sú tam ešte nejaké poplatky, o ktoré sa navýši tá predajná cena? Tak keď si porovnáme 4% zápis do katastra, to má aj off-plan projekt, to má aj hotový projekt. Ale potom hotová nehnuteľnosť má navyše 2% agentúrny poplatok, to je ako keby provízia pre realitnú spoločnosť, realitnú kanceláriu. A potom vždycky hovorím 0,5% až percento poplatky spojené s prevodom, pretože v tom sa nachádza vlastne plná moc, katastrálny poplatok, tam je vlastne taký menší za tú kanceláriu, kde sa robí ten kataster, prevod. Takisto tam sú rôzne také menšie za listinu vlastníctva a potom spojené s kurzom nejaké poplatky malé. Čiže keď to spočítame, tak môžeme investorovi povedať, že približne o takých 90% sa tá cena navýši oproti Tak do tých 7% by som povedala, hej, ale s tým treba rátať, teda aby tí naši klienti s tým rátali a vedeli to si prichystať tieto peniaze extra, že nie je to len tá suma, ale plus ešte tieto extra poplatky. Čo ale mám teraz novinku, ty nevieš, tak s mužom sme kúpili ďalší apartmán. Gratulujem. Ďakujem. A je to vlastne taký, áno, teraz sa tak trocha snažím do toho sveta dostať, do toho investorského, teda nie len, že predávame tie projekty, ale sami investujeme a teda je to apartmán, ktorý bude hotový za pol roka cca. A to je taký teraz môj nový koncept, aj stratégia, čo si chcem teraz vyskúšať na sebe a dať to aj mojim klientom následne. Je to, že kúpili sme vlastne 50% vlastne bola splátka teraz plus prémium, pretože ak človek predáva už takto počas stavby, tak tam má to, čo zaplatil on, plus za to prémium. Čiže ste to kupovali z druhej ruky? Z druhej ruky. To už ten projekt bol preč za 5 minút, keď sa predával. To bol Meras developer. Je to veľmi Nadinadžu Meira Living, pri Burj Al Arab. Hej, tam tie malé budovy. Úžasné. Ale tam vidím naozaj veľký potenciál, pretože je tam obmedzený priestor, je to medzi vlastne morom, áno, a Mall of the Emirates a je tam veľa škôl a škôliek okolo. Veľa rodín tam býva. Vidím tam potenciál, tak sme do toho išli. Náš kolega Mauro nám našiel veľmi výhodnú ponuku. Hľadali sme to asi pol roka. Chodili sme tam viackrát, aj sme pozerali rôzne ponuky. On nám našiel najlepšiu. My sa rozhodli, zobrali to. A teda teraz budem hovoriť o tej stratégii, že máme také dve vízie. Buď to predať so ziskom pred poslednou splátkou, ktorá je 50%.
alebo si to nehať, podržať 2 roky, prenajímať to a vlastne za tie 2 roky sa vám to ešte viac narastie na tej hodnote, lebo teraz, suma bola 3 milióny dirhamov. Keď celkovo už po všetkom zaplatení potom neskôr. A za tie 2 roky, ja myslím, že to reálne bude mať do 4 miliónov hodnotu. Ak nie teraz v januári, už 3,5 milióna. Čiže to už máte hneď zisk. Alebo ak to necháte tie 2 roky, tak máte z toho prenajmu. Teraz tam prenajmy idú 240 až 260 tisíc dirhamov na rok. Áno. Čo máme 8% ROI v čistom, iba z dlhodobých nájmu. Takéto návratnosť nemáte nikde na svete. Takže vidím v tom veľký potenciál, že ak niekto má na ruke okolo tých 50% z tej hodnoty, tak ísť do niečoho takéhoto, čo už je skoro dostávané, alebo aj to možno za originálnu predajnú sumu. Veľakrát máme aj také, že klienti nemajú peniaz, potrebujú to odpredať. Počkať 5-6 mesiacov, lebo nie každému sa chce čakať 2-3 roky. Čiže to je taká stredná alternatíva medzi tým, že off-plán a hotové, pretože naozaj veľa ľudí sú takých, že nech sa mi čakať 2-3 roky. OK, tak niečo do takéhoto niečo treba ísť a potom to skúsiť odpredať s tým ziskom, alebo si to podržať na tie 2-3 roky. Ak nemáte na tú poslednú splátku peniaze, nie je problém, pretože teraz, ako sme minule hovorili, sa dá vybaviť nerezidentská hypotéka. Vlastne im to pokrie celú tú poslednú splátku, ktorá je 50% zo sumy. Ten pôvodný majiteľ to kupoval za 2,4 milióna. To znamená, za 1,2 milióna si viete vlastne vybaviť tú hypotéku nerezidentskú. No a ďalej počkáte, kým sa to vlastne narazí do nejakej hodnoty, ktorú chce ten investor a potom to predá. Super, to je super stratégia. A nie je to dan zo zisku, takže aj keď to predáme už teraz v januári, aj keby to predám zajtra, tak tam môže mať už ten zisk. To je tá výhoda investovania v Dubaji, že v podstate sa to nikto nestará o dane, neplatia dane. Čiže ja navrhujem mať tú stratégiu našim klientom po novom a treba to podľa mňa dobre vedieť vysvetliť. Hej. Plus teraz, čo som zvedla, to ma tak osvietilo, ale tak akože rada takto radím a vidím, že tam je veľký potenciál, veľa ľudí toto vyhľadáva, že zobrať si bezúčelový úver na Slovensku alebo v Čechách, z toho zaplatiť splátky prvé počas výstavby a zobrať si tú nerezidentskú hypotéku na dostávaní, pretože im to nevadí, že máte bezúčelový úver alebo hypotéku na Slovensku v Čechách. A len jediné, teda ako sme minule hovorili, tých 8,000 eur, ja vždy hovorím, radšej by mali ten zostatok na účte a kvázi za iné prostriedky máte svoj apartmán v Dubaji, ktorý vám zarába sám na seba neskôr a takisto tam môže vybývať. Presne. Takže toto je také tie moje stratégie, ktoré teraz radím, ktoré už nie sú tajomstvom, zadarmo rady pre vás, ale to je také asi moje, na čo by som sa zamerala určite teraz v Dubaji, že kde vidím najväčší potenciál teraz na trhu. Áno. Super, tak gratulujem k novému apartmánu. Potom oslavím. Určite je to skvelá stratégia. Tak to vidím, najlepšie, lebo tiež chceme využiť tú hypotéku na tom dostávaní. Takisto teraz nevytiahnem len tak, že takúto sumu na apartmán, ale vidím potenciál v tých hypotékach, že hypotéka nie je tvoj nepriateľ. Hypotéka môže byť aj najlepší priateľ, ak sa vie s tým dobre ľudí sa toho bojí zobrať si hypotéku, že je takých skeptických voči tomu, alebo tomu neveria, nechcú sa nejakým spôsobom zaviazať, ale zafinancovať poslednú splátku, handover splátku v Dubaji hypotékou môže byť pre veľa ľudí naozaj obrovskou výhodou. Takže. A moje rady v podstate, čo sa týka tých hypoték, tiež s niektorými klientmi máme presne takúto stratégiu, že v podstate tú poslednú handover splátku budeme financovať hypotékou. Čo sa týka bezúčelovej hypotéky na Slovensku, tak zatiaľ moji klienti toto nevyužívali. Že tam bol buď nejaký problém, alebo proste sa rozhodli to financovať z vlastných zdrojov. Ale čo sa týka možno flippingu alebo zhodnotenia, v podstate, že počká na to, kým sa tá nehnuteľnosť nejakým spôsobom zhodnotí a potom sa to predá, tak určite s niektorými klientmi máme tiež rovnakú stratégiu. Takže ak to zhrnieme, výber nie je len o cene, ale hlavne o developerovi, koncepte a lokalite. To by som tým uzavrela. Takisto dnešní naši poslucháči dostali aj bonus vzácne rady, ako teda zaútočiť na tento dubajský trh. A byť na ňom úspešný. Áno, tak. A ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujeme krásne a vidíme sa pri ďalšom podcaste.